Maruška, Veru, Miša. Ahojte, ahojte. Ahoj Veronika, ahoj Omre. Ideme na koníky. Ahoj Ivanka. Ahoj Veronika. Lentilka, vitajte, vitajte. Ahoj. Ahoj, ahoj. Joj, vy ste pokladíky, lajkujete mi vysielanie, ďakujem. Za 9 minút sme tam a ideme rovno k koníkom. Today you have to take the papers, I will go directly to horses, okay? Ahoj Ivanka. Ahoj, ahoj, vitaj. Musím nechať otvorenú moju špirálu, mám ju otlačenú tuto pod očami, aj tuto hore. Strašne je mokrá. Leny, vitaj. User. Esterka. Veronika, ďakujem za lajčíky. Ďakujem, ďakujem. Ďakujem. Vy ste také poklady. Ahoj Leny, vitaj, krásny deň ti prajem. Idem vám pomôcť to lajkovať, aby sa nepovedalo, si to lajknem aj sama. Nebudem lenivá. Čauky, mňauky. Vítajte, vítajte, vítajte všetci. Ako sa máte? Akú máte sobotu? Vy máte 3:45? Oh my God. Like this? What happened? Oh, okay. Ahoj Silvinka, vítaj. Čaute, čaute. Vítajte. Vítajte, vítajte. No pochválte sa, ako vám ide sobota zatiaľ. Akú ju máte? Ahoj Miruš, vítaj. Sem Fraci, ešte skoro 2 hoďky a hurá domu. Tak nech ti to rýchlo ubehne. Ideme na koníky dneska. Dneska vás zoberiem do stajní tuto na TikToku, lebo som vám to slúbila. Tak vás tu zoberiem do stajní. Budeme mať asi hodinku, kým pôjdeme tahet. Len vás nebudem môcť zobrať na kone, lebo akože už keď pôjdeme, lebo asi by som sa zrýpala skôr, ako by som na neho vyliezla. Ahoj Miruš. Vítaj. Takže, ale aspoň vás zoberiem do stajní. Ešte možno, kým budeme čakať, že kým sa všetci usadia na koníkov a potom už vypnem stream, odložím telefón a ideme smer púšť. Aspoň bude trošičku srandy. Teším sa na to. Ľudská, ahoj, ďakujem za lajčíky. Vy ste fakt pokladíky. Ďakujem, ďakujem. Ahoj Zuzka, vitaj. Adamika, vitaj. Katka, Katie, ahoj. Veronika, ahoj. Miška, ahoj. Ale vás tu pribúda. Ste fakt pokladíky. Ahojte, ahojte, vitajte. Hello, 2 minutes, 3 minutes, something like this. No, it's here, I know, but it's like 2-3 minutes. Yeah, like. Ahoj Katka, vitaj. Vitajte, vitajte všetci. Nechcem to tu miešať, len som chcela napísať, že tá cestovka rieši Mirunu. A áno, už mi prišiel jeden mailík, ktorý prišiel ako odpoveď. Takže už viem, áno, zaoberajú sa tým, takže ešte bude veselo u Miroslavy. Ešte tam bude veselo. Ale kto chce kam, pomôžeme mu tam. Nikto jej nekázal rozprávať také hlúposti, ako rozprávala. Či? Niekto jej to kázal, lebo za mňa jej to asi nikto nekázal. Ale kašlíme teraz na Miroslavu a je to.
som zvykla, že väčšinou vysiela na YouTube, tak teď si mne prekvapila. Lebo ja som vám to tu slúbila, že vás zoberiem na TikToku do stajní. Kedy som to tu hovorila? Vo štvrtok, myslím? Tuším vo štvrtok, takže... Tak už keď som to slúbila, tak už to splním. A predsa len na TikToku je to trošičku jednoduchšie, lebo ľahšie sa mi to tu vypne a proste len zatvorím a je to. Ale na YouTube z toho treba potom ešte výjsť a vlastne medzi tým, ako už budem čakať na koníky, tak to chvíľočku by trvalo. Ja myslela, že jedeš na Mejdan. Nie, nejdem na Mejdan. Nejdeme nikam do klubu, ani teraz nikam takto, takže... Frony, ahoj, vitaj. Ani do klubu, ani nič podobné. Možno o týždeň, o dva, ale rúžovo to zatiaľ nevidím, že by sme išli niekam. Ale hovorím, dneska sme mali ísť na koníky, takže ideme na koníky a uvidíme. Ahoj, Nikuška. A keďže som vám to slúbila, tak ideme. Prejdeme si stajne. Mám tu mrkvičku pre koníky. Takže zdravím, Sku. Takže, ďakujem za giftík. Takže trošičku nakrmíme koníky. A pôjdeme, ale do púšti vás už neberiem, lebo hovorím, že to by som sa bála, že sa strepem z koňa a bude zle, nedobre. Takže zoberiem vás do stajní, ale už nie na tú jazdu. Dúfam, že si dnes... čo to je za žezlo? Ďakujem. Ja dneska nejdem na stream. Ja dneska nebudem mať stream na YouTube. Ja idem odtiaľto rovno domov, prezlieť sa do sprchy a asi len spinkať. Dneska je off od bizáru. Žiadny bizár nesledujem. Dneska absolútne nie off od bizáru. Žiadny bizár nesledujem. Dneska absolútne nič. Hi, how are you? I'm good. Thank you. Thinking? Why you are thinking? Yeah, okay, I know. Už sme tu. Nezmokli sme, už sme prišli z výletu, nezmokli sme, už sme tu. Ahoj, Jalbaja. Na to tu hrká na všetky strany. Meryl. Oh, nice. No, I bring the technical so. I think here will be... počkajte, ja vám flipnem kameru. Tak. I'm going to Jay directly, okay? Yeah, there? Yes, Jay is here. No, where is Jay? Oh, okay. Behind. No, here is not. No, behind. I will take care of it, okay? Okay. I will keep my bag here. Idem rovno k Jayovi. Už ma poznajú. Už vedia, že dostanú maškrtky. Už vedia, že dostanú maškrtky. Mu dali spršku. Jasmine. Aj Jasmine dostala spršku. A zistila som, prečo ich privezujú, keď ich osprchujú. Lebo sú to vychcanci, ktorí sa hneď vyváľajú v piesku, keď dostanú sprchu.
Jej. Good girl. Joj, tí sú zlatučky, milučky. Tam sa jeden sprchuje, aby mu nebolo teplo. Dostávajú spršku 3-krát denne. Pozrite sa na tohto, aký je pekný. Aj tuto, tu je tufan. Nie, toto není tufan. Tufan je tu. Sú krásni, ja chcem koňa. Všetci sú osprchovaní, sakr tu. Sú krásni, ja chcem koňa. Všetci sú osprchovaní, sakr To je ten, na ktorého som sa sťažovala, že je na mňa až moc pomalý. Bullshit, vy ste všetci osprchovaní. Tak dáme takto mrkvičku. Šikovníček. Tak dáme takto mrkvičku. Šikovníček. Alebo to tu prenasleduje, aha, k tomu tu prenasleduje. Hey, for you. Hey, for you. Toto je 19. Hi 19. Long time no see. Hi 19. Long time no see. Tento tu preskočí za chvíľu aj ten box. Bože, oni sú všetci mokrí. Ahoj Marci, pozdravujeme do Tumiska. Ahoj Marci, pozdravujeme do Tumiska. Pozdravujeme do Tumiska. Ohradu. Ale sú tí. Nie. Zrastol. Tak ja neviem. 29 stup. Tak. 29 stup. Tak. Znamená, že kone budú úplne v pohode. Nie úplne. Ale idem vám ukázať. Ale on je ten. Znamená, že kone budú úplne v pohode. Nie úplne. Ale idem vám ukázať. Ale on je ten snowflake. Candy. Aký je pekný. Tak tento sa tornádo. Nice one.
Ahoj. Ahoj. Good. When I look at that, I'm asking just in case. today I need to look. Juj. Čakajte, idem hodiť do... Juj. Čakajte, idem hodiť do auta mrkvičku a rukavice, dnes rukavice, aby som si zase nerozhondila prsty. A rukavice, dnes rukavice, aby som si zase nerozhondila prsty. A idem sa pozrieť, kto tu pôjdem. Ideme si umyť rúčky, ideme si umyť rúčky. Pozrite sa na tých havinov. Oni sa takto vyvalia a oni majú na saláme. Salám párky. Vidíte? Jeden, druhý, tretí a kde sú zvyšní? Niekde tu boli aj tí zvyšní. Ahojte, vitajte, ako sa máte, pochválte sa. Si musím umyť ruky, lebo som chytala kone a dávala som im mrkvičku, takže mám fajne ruky, taký blbý pocit na rukách, že fuj. Taký ten pocit špinavých rúk, čo není úplne ideálne. Prečo som si nezobrala z auta vreckovky, aby som si utrela ruky? Lebo som si ich nezobrala. Ideme tuto. Tu som videla koníky. Áno, sú tu. Sú v aréne. Sú tu. Počkajte, ja vám to flipnem. Tu sú, pozrite na tých krásavcov, akí sú krásni. Pozrite na nich. Aktuálne je strašne teplo. A už chystajú kone. Takže ja mám dneska Robena. Pôjdem s Robenom. Fú. No a tým, že nefúka, inak je 41 stupňov, mi ukazoval telefon, keď sme sem išli. Pocitovo 49 a tým, že nefúka, tak tu tých 49 aj cítite. A to už je čo povedať, keď cítite tých 49 stupňov. Ale čo už. Ideme k Jayovi.
Alebo ideme späť k Siske. Rozmýšľam, že kam. Rozmýšľam. Kernel? Yeah, we'll take shower. Robin, you Robin. What with Robin? Kernel si ide dať sprchu, pretože priateľ si berie dneska Kernel. Ja si beriem Robena, ale neviem, kde je. Neviem, kde je, ale idem k Jayovi, lebo to je moje zlatíčko. Jay je úplne super. Pozrite sa. Pozrite na neho, aký je krásny. Hi. No? Hi. No? I don't have carrot. I don't have carrot. No carrot. No carrot. No carrot. Sorry, boy. Hi, Jay. Oh, good boy. Good boy. Ah, good boy. You are so nice. Yes, you are. You are so. You are so nice. Yes, you are. You are so nice. Not to- not today. I finished all carrots. I have only one for Robin right now. Hmm. Kam ideme? Kam vás ešte zoberiem? Dovnútra do stajne nemôžeme ísť, lebo tam sú súkromné kone, tam nemôžeme ísť sami. To sú že private horses. Tam musíme ísť len s niekým, ale väčšina z nich teraz robí sprchu, alebo pripravujú kone na jazdu. Hi, Jasmine. Tu je Jasmine. Hi, Jasmine. Hi, girl. Pozrite na ňu, vidíte to ňufačky, aké majú zlaté. Oh, I know. Don't bite. Don't bite. Ja už viem, kam ideme. Ideme za Siskou. Je Kernel. Priateľ jej dáva sprchu. A stále pozerá. A stále pozerá. Pozrite na to, aký má. Ideme.
Jop, už vyzerá. Jop, už vyzerá. Už vyzerá. Ešte jedna. To vidím. You still... You are so nice. Good girl. Nice. Good girl. A ešte tu máme. 90. Nice. Good girl. A ešte tu máme. 90. Mojej. Bude. To. Aj. Si išli. Môžem si... Na... To. Aj. Si išli. Môžem si... Naušívil. You taking Gruya? Why is that show what I make food? I don't know. Maybe from the bottom of your heart. No, because I was broke. No nič, ideme si znovu umyť ruky, lebo ja si umiem ruky a potom znovu ochytám všetky kone, aby mi nebolo ľúto. A čo už so mnou?
Čo už so mnou, keď ochytám všetky kone? Aj psíky. Aj psíky, ale ešte dva tu chýbajú, dva ovčiaky tu chýbajú. Neviem, kde sú, tie tu vždycky tiež pobehujú, ale teraz tu nejakým zázrakom nie sú. Pozrite na tohto koníka, pozrite na neho, ideme k nemu, počkajte, ja vám ho ukážem. Má takú peknú farbu. Ja neviem teraz, či vidíte tú farbu, ale pozrite, aký je pekný. Taký plakatý. Come here. You are a big boy, you know it? Hi. Škoda, že teraz není pustená tá maminka s bábätkom. Väčšinou tu sú a teraz ich tu nevidím. Zväčša, keď sem ideme, tak sú tu aj malý koník s maminou. Krásny večer, Jadranka, vitaj. Krásny večer ti prajem tiež. Ideme si umyť ručky. A ideme si sadnúť do ACčka. Ďakujem, Daduška, ďakujem. No keby ste chceli vedieť, ja si non-stop umývam ruky, keď chytám nejaké zviera a potom veľmi múdro ho idem ochytať znovu, to zviera. I'm going to sit here to AC. You want water? No. What is wrong with you? Why? Ahojte, vítajte všetci novopríchodzí, vítam vás, ako sa máte, není tu pohárik, nevadí, voda nebude. Sit here inside. No, it's fine. Up to you. Yes, of course. Hi. Ahoj Marianka, vitaj, krásny deň ti prajem. Ja to sadla, to tak fajn fúka, taký vietor. Vás sa budem musieť nejako otočiť, takto. Takto si vás tu oprem. Nech vás tu mám takto opretých. Zo všetkých strán na mňa zle svieti svetlo, ale to nevadí. Ešte predtým, ako pôjdeme na kone, tak ešte sa prejdeme tuto okolo, vám ukážem, ako pripravujú koníky na to, aby mohli ísť von. A väčšina z nich už je pripravená, už dostali sprchu, dostali olovran ľahký a ešte ich budú sedlať, to bude všetko. Ale čo už. Ja dúfam, že sa vám páčia stajne tuto. Lebo toto je niečo, čo by ľudia nečakali v strede púšte. A ešte si budem musieť ísť vypýtať uzatvorené tieto ostrohy. Niekde som tu videla tých, ktorí to chystajú. Ešte si budem to musieť ísť vypýtať, nevadí. Pôjdem. Čo už. Lebo mám make-up. Na YouTube som permanentne bez make-upu. To je tým. Dneska som si dala make-upík, lebo som chcela. A väčšinou, keď točím na YouTube, tak to väčšinou odniekiaľ prídem, čiže som spotená, idem si odmalovať tvár, idem si dať sprchu a potom točím videá. Tak preto. Lebo už potom mne sa nechce znovu malovať na to video a zase keď fúka vietor napríklad a som niekde vonku, tak ten piesok a prach a všetko, tak to normálne cítiš na tej pleti. Čiže ja to vždycky odmalujem a idem, ahoj Liboros, a idem točiť videá. Málo kedy točím namalovaná, lebo väčšinou som vonku. Čau Miška. Čo sa smeješ, Miška? Chceš vidieť koníky, Miška?
Chceš vidieť koníky? Lenka to nedala. Čo nedala? Však Lenka má v útorok nastúpiť na liečenie. Čo nedala? Stream. Aký stream? Ona streamovala? Ja dneska vôbec nič nesledujem, takže neviem. Nemám o tom prehľad dneska. Niekto jej niečo povedal, alebo niečo sa tam stalo, niečo sa tam udialo? Však som ti to teď poslala sem. Ja to teraz neviem pozrieť, Miška. Ja, to by som musela ísť dole zo streamu a to sa mi nechce, lebo mám ešte takých 15 minút a už pôjdem na koníky a telefon bude v aute. Pôjde do auta a ja si ho neberiem. Chce prachy, že všem to vráti do úterý. A to už tu bolo. To už je od včera, nie? Včera mala dostať výplatu, vraj jej nedošla výplata, tak hovorila, že by mala dojsť v pondelok alebo útorok, potom hovorila, že v pondelok, potom hovorila, že v útorok a tak ďalej a tak ďalej. Ale v útorok má nastúpiť na liečenie a na liečení jej povedali, že môže mať telefón, ale bez prístupu na internet. Takže som zvedavá, ako to bude. Nedostane výplatu za ten stream z peniazy. Jej blokli stream? Vyplý ju? Či čo? Jaj, už chápem, nedostane výplatu za to, že povedala, že daj 1000 a odniesi, čo chceš? Ahoj, Jasmín, vitaj. Jestli dali 55 paragraf, tak je v keli. Áno, Lenka to vyplažekla, že jej to nebaví, že si s ní deláme srandu. OK. Ďakujem za ružičku, Jasmín. Ďakujem. Prečo ma tu neprekvapuje? To viem, že má mačku. To viem, aj viem, že volala teda, naozaj. Ahoj, Libuška. Viem, že aj volala do tej liečebne, že tam má nastúpiť v útorok, ale no musím pozrieť ten stream, lebo neviem presne, ako to tam bolo. Neviem, ale ešte tým, že som to nepozerala, tak neviem presne, čo všetko tam bolo. Len to, čo ste mi písali buď do komentárov, alebo do tohto, do Instagramu, čo mi prišlo. Takže zatiaľ nemám žiadne také infošky. Ale keď pozriem stream, tak zistím. No dobre, ideme. Need my signature? Huh? Why don't you list those? You take my paper? I will buy next month. You will take my paper? Yeah, sign. Why you? I'm signing instead of you. No sign. I don't take any. Sign. Ahoj, Libuška. Ale ešte nemá od lekára doporučenie, inak sa to platí. Ale veď ona nevolala? Mala volať, ak sa nemýlim. Či sa mýlim? Why? Don't go come take? Come take. He will take the papers. Volala do liečebnien. No musím si to pozrieť, ale dneska sa mi zrovna nechce riešiť Lenka, Miroslava, Adela, ani žiadny takýto bizar, lebo dneska si chcem dať od toho kľud. 21 má ísť na ambulantný liečebný nástup. Tak ja už potom neviem, ako to je. Bo raz povie tak, potom povie hen tak, potom povie onak. V tom sa už ani besná sviňa nevyzná. To sa nedá proste. Pri nej 99% vecí, čo hovorí, je klamstvo.
90% je klamstvo. Takže tomu veľmi neverím. Ktorého koníka chcete vidieť? Už sa tuto takto chystajú. Už sa chystajú. Tu je prvý nachystaný. Jasmine. Áno, umýla som si ruky, samozrejme. Mám umyté ruky. Prečo by som... Ahoj Milenka, prečo by som nechytala zase kone? Tohto mám rada, sledujte ho. On sa nenechá pohľadkať, ale hlavu vystrčí až neviem kam. Telefonicky si vyžidila nástup do Lečebnice v útorý po víkendu. Áno, to som počula, že v útorok by mala nastúpiť. Niektoré kone kopú, len som si není istá, ktoré to sú. Ale ideme k Jayovi. Aj Siska je už tuším odviazaná, už je suchá. Tu už je nachystaný ďalší koník. Už má sedlo, za chvíľu ho zoberú dopredu. Áno, a tu je tá mačka. Aha, jak sa okolo mňa obšmieta. Vidíte to? A potom má strčí pazúry a je to. A hneď ma praskne. To už tu bolo. To už také tu bolo. Túto mačku nechytám. To už tu bolo. To už také tu bolo. Túto mačku nechytám. No, chápete to? No, chápete to? A keď sa k nej zohnete, tak... Sledujte. A keď sa k nej zohnete, tak... Točíte sa? Jasné, že ne, točíte sa? Jasné, že ne, proto má zase kočku. Jak sa môžete točiť? Však môžete točiť. Však som pripojená na Wi-Fi. Celý čas. OK. Pre istotu, keby náhodou kopal. Pripojená na Wi-Fi. Celý čas. OK. Pre istotu, keby náhodou kopal. Ahoj Jaroslavka, vítaj, krásne. Ľudne. Ako ste? Pochválte sa. Stále sa sekám. Ahoj Jamil. Ešte sa sekám. Ahoj Martin. Možno som sa sekala, lebo som bola ďaleko od Wi-Fi, od toho zdroja. Hej. Ďaleko od zdroja. Idem si umyť ruky. Znovu. No tak to som bola asi ďaleko od Wi-Fi, preto som sa vám sekla.
Spomal krok signálky nestíha. Budem sa snažiť. Ideme si sadnúť po to ACčko. A ešte to možno nechám zapnuté, kým budeme čakať na koníku. Dobre sa darí. Ahoj Lidka, vitaj. Kým budeme čakať na koníku a potom to vypnem. Uvidím, kto pôjde. Či tu bude niekto, s kým chodievam. Takže áno, ja viem, ja ochytám všetky zvieratá a potom si idem umyť ruky. Umyjem si ruky a idem znovu ochytať všetky zvieratá. By som ani nebola ja, keby som to nespravila. Komu sa točím? Furt sa vám točím? Mne sa nezdá, že by som sa točila. Netočím sa. Miška, asi len tebe sa točím. Open your phone. Open your phone, please. Ale sledujte, ako mi drží ten Tyr make-up. Nezliezol ani o milimetrik nezliezol. Ahoj Jarka, vitaj, krásny večer. A to mám na sebe kopu humidity, vlhkosti vzduchu. 41, pocitovo bolo 49. Nechápu, mne sa vôbec netočíš. Tak, neviem, ale myslím, že už som sa prestala aj Miške točiť. Že to bolo len chvíľu, kým som bola tam vzadu. Lebo Jay je úplne vzadu. Dosť ďaleko. Možno preto som sa vám točila. Alebo respektíve sekala. Ale za normálnych okolností, keď som blízko túto Wi-Fi, tak je to úplne v pohode. By to malo byť v pohode. A môžeme ísť ešte pozrieť ďalšie koníky, ale a spálený obličej od sluníčka, to byla namazaná 50-kou, má puchy, že ale to treba premazávať niekoľkokrát. Ono sa odporúča aspoň raz za hodinku. Chudiatko, koľko má rokov, že sa spálila? A natriu pantenolom to pomôže. Odskúšané. Yes. What is it? But you will take me the video how I'm going up on the horse. You. No, on live stream. 9 celou tubu sem včera. A nebolo už expirované, lebo to sa vtedy môže stať. Ďakujem, Milenka, ďakujem. Ono sa to môže stať, keď je expirované SPF-ko, pretože ak si ho mala napríklad z minulého roku otvorené, tak už nemá taký účinok, ako by mal vlastne minulý rok. Ono, čím dlhšie je otvorené, o to menšia účinnosť. Mohlo sa to stať, ak si ho mala z minulého roku. Ale netvrdím, že to tak musí zrovna byť. Aké si mala inak SPF-ko? Lebo ja som si tiež spálila tvár, ale ja som si ju zabudla pretrieť viackrát. Ja som si dala raz a tu sa mi potom spálil nos. To sa mi tiež stalo. Lenže to bola moja chyba, že som sa pozabudla v tomto a nenatrela som sa poriadne na tvári. Každý rok nový. Aha, tak neviem. Možno vadný kus, aj to sa môže stať. Stávajú sa všelijaké veci. Ja som si podľa mňa kúpila vadný kus nočného krému od CeraVe, lebo nejde mi tá pumpička, mi nefunguje. Že aj to sa mohlo stať. Všetko je možné, to nevieš. Ale hlavne daj na to pantenol. Ďakujem, Lidka, ďakujem. Pantenol a to sa jej bude rýchlejšie hojiť a nebude ju to tak bolieť. Ahoj, Niky, vitaj. 6:05, takže dávam tomu ešte 10 minút a ideme. Bielý jogurt dej taký. Áno, aj to by mohlo pomôcť. Alebo aj kyslá smotana vraj pomáha. Je viacero takých, ktoré pomôžu. Ale myslím si, že pantenol je na to asi najúčinnejší. To je taký môj názor.
Ďakujem za lajčíky, ďakujem za darčeky, vy ste pokladíky. Ďakujem, ďakujem. अगर तुम फुट करो तुम्हारा इसके बगल से लड़ा मेरा बड़ा ही मेरे से बोलो से हमको पता नहीं है आपको पता नहीं है मेरे द्वारे जो ऐसे बता 16 kvaroch je to... Ale toto je najhoršie pri deťoch, že oni nedokážu to neškrabať. Ale jej sa to zahojí. Ahoj Matúš. Hlavne nech to vydrží čo najmenej škrabať. Ja viem, že to je ťažké, ale dá sa to vydržať. To zvládne. I slamák prilepiť na tú hlavu. Inak ja som si zvykla nosiť teraz klobúky, keď idem von na pláž alebo tak. A ono je to super, lebo vlastne aj keď si pozabudnem natrieť viackrát tvár, tak mi to nespáli, lebo ju mám vlastne celú zakrytú tým klobúkom. To je na tom super. Čekujem, s kým pôjdem dneska. Zatiaľ tu nikto není, koho poznám. Že uvidíme, s kým pôjdem. Ale klobúčiky sú super. Alebo aj šiltovka. A nedostane ani úpal. Čaute, čaute. 6, 8. Za chvíľočku pôjdeme k úkoníkom. Ale nevyzerá to tak, že dneska bude veľa ľudí. Takže dneska to bude super, keď nebude veľa ľudí. Yes. Čaute, vítajte. Ja sa toho bojím, ja ani sama mám rakovinu kúže, tak som taková tá matka, co je požad mas. To je super, akože to je veľmi dôležité. Ja tiež, keď som bola mladšia, tak som sa opalovala zásadne bez SPF-ka a potom si chodím dávať, vyberať, tuto som mala 2 znamienka vybraté a chodím si to dávať, kontrolovať. Thank you. He said take it after. Yeah. Yeah. And he has servant for... Tiež to tak mám a odvtedy asi od 25-ky sa natieram pravidelne niekoľkokrát za deň, proste užívej Janka do spinka ráno, zase makať až do úterka. OK, Miška, hlavne si oddychni, to je najdôležitejšie. Škoda, že v bazéne nedovolí pokrývku hlavy. To čo je za hlúpo, že nedovolia pokrývku hlavy? To by malo byť, veď malé deti sa ľahko spália, ľahko dostanú úpal. Šiltovky, klobúčiky, to by malo byť dovolené všade podľa mňa. A ja mám korejské, milujem ich, tie sú najlepšie. Ja mám celú radu korejskej kozmetiky, takže som úplne happy za to. Korejské SPF-ka, 50-ky, najlepšie na svete. Neri, ahoj, vitaj. Dobre som videla, Nerinka? A za mňa napríklad, ja mám teraz Cosr X a mám tam ešte to jedno nové a oni sú úplne super. Napríklad ja mám teraz krém, ktorý mi nesedí dobre, je to tiež Eason 3, čo je korejská kozmetika, ale tomu krému zmenili formuláciu, on je taký hutný a ja mám strašne taký pocit tej napnutej pleti. A za každým, keď dám na to SPF-ko, to hydratačné, tým, že je také ľahké, tak úplne iný pocit mám potom. Ahoj Neri, vitaj. A tie Snail Mucin krémy, tak tie sú úplne že najlepšie. Za mňa úplná topka. Ahoj Domčí, vitaj, krásny deň ti prajem. Teď som prijela z Polska, som ready na šlofíčka. Čo si robila v Polsku, na výlete? Ahoj Domčí, vitaj. No.
Co si Míše kúpila? Čo majú v Poľsku také dobré, okrem kroviek? Viete, ak by som si dala makové krovky, moc ti to slúši. Ďakujem, Domi, ďakujem. Ďakujem za darček, Lidka, ďakujem. Áno, byli sme na Králickém snežníku, chvíľka aktívnych chvílek. Čipsíky boli? Ježiš, co to tu huplo? Co to tu huplo? No? Čože to len bolo? No dobre, ideme. Ideme ku koníkom, lebo je 6:12. Mám tiramisu, podelím sa, jo, čipsíky som si vzala taký. Tiramisu nie, čipsíky áno. Hubnutím na plavčíka a dostane do nosu. Ja chcem radovné pohyb. Prečo nie pohyb? Pohyb je super. Presne tak, za tie kočky by ich najradšej nekopala. Žebro nemáš? Vždyť máme zrazu Burger Kingu, to je dosť romanticky, ne? Samozrejme, že to je romantické. Burger King. Hi. Hi Anna, how are you? I'm good, how about you? Very good, thank you. For me and for Ahmed. Okay. I have Boogie Robin. Can I have a Robin, close here? Yeah, no problem. Okay, thank you. Tam už sú nachystaní, pozrite. Už sú nachystaní. Ale ešte tam není Robin. Ešte tam není môj kôň. Za chvíľu tam bude. How to say in your language horse concept? Kôň. Yeah. Yes. Now you can say hello in my language to my subscribers. Yeah. Když se nestratíš... You're live on Instagram? Not Instagram, now I'm TikTok, but last time I was on YouTube live. TikTok, huh? Yes, right How now. many you Yeah. have followers TikTok? Last time when I checked, it was like 1,200 something, but YouTube has 6,500 something like Famous this. on YouTube. No way. 6,000 you have. It's nothing. When you compare it with the other YouTubers that they have but still 100, you have good, no? so Yeah. it's good, but could be better. Yeah. But you have to be satisfied with what you work have. more. Yeah, you will get Yeah. more. Yeah. Just increasing. Kde som? Počkajte, chvíľu vás tu nesledujem a když sa nestratíš, takže chvíľu vás tu nesledujem a když sa nestratíš, takže i na chvíľu vás tu nesledujem a když sa nestratíš, takže i najdu. Ja chci... Ja ti povedala, že si budem môcť jazdiť na koníku. Budu kričať hodne moc a ty mne nájdeš. Vy ste babi. Vy ste fakt super. Hlavne neplakať. Neplačeme. Super. Hlavne neplakať. Neplačeme. Stable comment. Stáhne za Myšou do Prahy. No, už som späť. Napísal mi to, že unstable connection. Ja práve budú hodne plakať, aby si mne našla, udelám nám divadlo na celou. Už som späť. Napísal mi to, že unstable connection.
Ja práve budú hodne plakať, aby si mne našla, udelám nám divadlo na celou Prahu. Idú si udelať, ešte som dneska nejedla. Dobrú chuť. Ja som si dneska robila, mala som tam ňoky, mala som tam niečo podobné nive, ale nebola to niva. Vôbec to nechutilo ako niva, malo to takú divnú chuť. A robila som to so slaninou. Viedla som slaninu, vôbec to nechutilo ako niva, malo to takú divnú chuť. A robila som to so slaninou. Viedla som slaninu, ňoky a omáčku som nechala tak. Ňoky a omáčku som nechala tak. Pozne ich tam posielajú Lenku. Idem sa na... Chcem vodu. Vodu. Umieram od smedu. Predtým tam nebol pohárik, teraz už sú tam poháriky, takže sa idem napiť. Can you please take from my bag my glasses? I'm going to take water. Thank you. Bože, mám hlad, ale som tak slabá. Ste hladní? Daj si čipsíky. Ňam. Čipsíky sú posledná záchrana. Ahoj, odpíšeš mi na Instagrame samce. Dneska som bola na Instagrame asi 10 minút, takže keď sa tam dostanem, tak odpíšem. Kočka sa o tebe postarám. Náhodou. Tie mačičky sú úplne roztomilé. Úplne roztomilé. Dám si čipsíky, ale až po šlofíčku. Áno, tam nesežere zaživa. A kam si dala mačičku, keď si išla na výlet? Či ste išli len na jeden deň? Či? Na dlhšie? Či dobre to chápem? Musím nechať otvorenú špirálu, lebo aha, tu sa mi otlačila normálne. Aj tu. Musím ju nechať preschnúť. Tak to sa probereš až zítra. Čaute, vítajte. Sa nedív za to, co si provedla. Čo si vyviedla mačičke? Ona byla doma, spinkala, jo, ja byla jen od rána do potka a když sem dio, tak ich hlída mamka. Aha, pôjdem domov, asi o 2 mesiace, na narodeniny možno. Lenka te obere o peníze. Bullshit. Rozšíhala sa mi chlupy na zadek. Náhodou alebo úmyselne? Sam mňa nezaplatíš. Hi. I'm good. How about you? No, I'm talking to the people. People, Yeah. Good. How about you? No, I'm talking to the people. people, Yeah. Today with that? Oh, nice. You will teach me gallop? I'm getting better. I teach beginners starting from 0 to making canter. Making canter, I send it to another groups. Another groups, I must these making gallops. Because making canter, I send it to another groups. Another groups, I must these
making gallops because the owner You know, he I'm make scared to ask. don't scare. It's good for Yusuf. You I'm make scared in general because when I say gallop and someone will go gallop and my horse will go gallop also and I don't know what to do, so I will be too much scared. easy gallop, just sitting and the legs tight and make short train and you be ready for anything you're pulling. Now And give it tell horse me. running. Yes, Sari, last time when I took Sari, Yeah. I hold her very short and she still was pulling for going faster, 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 faster. So I'm a little bit scared because I need very good horse for gallop. What you say, I am scared. The point, the first things you move the things, I am scared. Like I was scared to do canter, I removed. If you ask about the scare, you can do. Remove the scare. Hi, She I'm want go good. gallop, Muhammad, but she's scared. She's scared. Yes, because She I'm want getting gallop. I tell better. her, if you want, remove your scaring from your mind. It's too hot for Maybe your gallop. heart It's too like hot. stone. Like your heart be like You want to do strong. today? Huh? You have proof. You have a proof. I'm worried because I never go for gallop. So If you want, I do it for you. Eliana, I would say yes. I would say yes, but I need to explain how to make it because I'm taking today Robin. So When they go. I will go. Alaikum salam. nice t-shirt, new. No? I would like to go just to try it. So if it's working for me, because so far I'm going only Kentra and also fast Kentra, Yeah. and I want to little bit improve the skills. So Okay. it would be good. Yeah, you try. No problem. Just try. Yeah. Thank you. No, vidíte to. Je to chcem to. Je to chcem to. Letla se. Díky. Lam. Modelka, bouvelka. Díky. Lam. Modelka, bouvelka, žena krevom sme žížali. Čo? Rezervou. Pôjdem možno rezervou. Pôjdem možno galop. Možno pôjdem galop s majiteľom stajní. Povedal galop. No. Bude to ešte vtipné a hlavne dneska pre mňa. Potom vám poviem, či som sa zrýpala z konia, alebo nie. Keď sa strepem, tak vám dám vedieť. Keď sa nestrepem, tiež vám dám vedieť. Ale naozaj chcem ísť skúsiť galop. Galop. A keďže majiteľ povedal, že to pre mňa urobí, tak pôjdeme. Pôjdeme. Tata určite chce. Ten majiteľ má 69 rokov. Boli sme tu pred mesiacom na oslave jeho narodenín. Ne? Nevadí. Jop. Nevadí. Jop. Poďme si... Aha, na Goldena.
Ne, si celý špinavý od piesku. Je celý od piesku. Monopoly peniažky nikto nechápe a nerozumie im. Monopoly peniažky tu neberieme. I will go gallop today Go Galup. with owner. Hi, how are you? Go Long Galup. time. Yeah, I saw that you wasn't in Dubai Yeah. Go Galup. with owner. Hi, how are you? Go Long Galup. time. Yeah, I saw that you wasn't in Dubai. Yeah. Yeah. Taking today. I want to ask them if I can take Oh, baby. I don't know if they will give me. Let's see. But I'll go with beginners. oh, you're going beginner side today. Okay, because you are sleepy, so safer side. Better. You go with advanced. I'm going Kenter side. I'm taking Robin, so I'm going Kenter side. Okay, good. See you. See you. Radšej ukáž. See you. See you. Radšej ukážte. See you. See you. Radšej ukážte. Okay. Musia mať koruny. Ahoj Adamka, vitaj. Vitaj. Ideme trošku bližšie k tej Wi-Fi, lebo vidím, že sa mi tu občas točí. Tak, malo by to byť fajn. Čehúni radi korunky. A však aj my sme mali koruny. Bola česká koruna a slovenská koruna. Čehúni radi korunky. A však aj my sme mali koruny. Bola česká koruna a slovenská koruna. Čehúni radi korunky. A však aj my sme mali koruny. Bola česká koruna a slovenská koruna. Tak. Pozrite sa oveľa. A ono to nevyzerá ľudí a pozrite koní nachystaných. Počkaj, to ukáže. Koľko koní to už je. Vidíte to? A niektoré sú tuto vedľa, už na ne vysadajú ľudia. Koníky už sú ready. Už sú ready, krásny deň, Majklička, vitaj, ahoj, mist, vitaj. Ak niekoho zdravím viackrát, tak mi to prepáčte. Ja občas čekujem pomedzi. Čekujem pomedzi. Čekujem pomedzi. Komentárov dvakrát, tak mi prepáčte, nie ignorovala, alebo nie dobre. Siska. Yes. Tento pán ma naučil ísť kentra. Sekám sa.
Live? Yes. Tento pán ma naučil ísť kentra. Sekám sa. Naučil ísť kentra. Sekám sa. Či je ešte kúsok bližšie. Idem si zobrať do auta. Tu sú moje okuliare. Idem si zobrať mrkvičku prerobená. V pohode. Už by to malo byť v pohode. Už by to malo byť v pohode. Už by to malo byť v pohode. A už je v pohode. A už je turbo. Ja som môj text a myslela, že z neho Okay, now you have very important mission. Okay. You will take Okay, now you have very important mission. Okay. You will take Clear na yan. बाद में Thank you. Okay, check. This shot, no? This is higher, yes. Shh. Okay, check. This shot, no? This is higher, yes. Shh. Mohu dnes závidieť? Nemusíš mi závidieť. Check, no? Now it's good, thank you. 1 minute, right? Okay. Back. That one. Wait, I think this one, this short is one. better, no? Yes, this That one one is is- better, but this Wait, and make it this short. no. Make it this Short is one? better, no? Yes, this That one one is is- better, but this Wait, and make it this short. no. Make it this
OK. Dobre, musím si dať okuliare na hlavu, lebo mám taký pocit, že mi za chvíľu spadnú, takže fópa je na svete a okuliare idú na hlavu. Don't you power your legs, brother. You power here. OK. Come, boy. Right. Super. Move. OK. Tak, sme tu. Ahoj, Marún. Vitaj. Tu mám môjho Robena. Roben. On je taký zlatúšik. Aha, na ňu. Pozrite na ňu. Zlatúšik, je to zlatúšik. Ale niekedy vás zoberiem aj na jazdu, ale na to budem potrebovať jedno special zariadenie, aby som nestratila telefón, jak som stratila naposledy kameru. Ak stratím kameru, tak bude problém. Teda ak stratím telefón, bude problém. Ďakujem za ružičku, Lidka, ďakujem. Chápem, držím ho na tesno. Pôjdeme za chvíľočku. Good boy. Na toho chlapčeka, jak je krásny. Že je krásny. Úplne nádherný chlapec. No nič, budeme za chvíľočku končiť, budem musieť dať niekomu telefón, nech mi ho odloží. Je krásny, veľký. Som zistila, že lepšie sa mi jazdí na vysokom koni ako na nižšom, lebo tie nižšie, keď som mala Sári, tak ja som mala taký pocit, že ma kope zo spodu do nôh. Bol taký blbý pocit, že jednoducho nemohla som jazdiť tak, ako som zvyknutá na týchto vyšších koňoch, ale musela som mať špičky a päty od seba trošičku smerom dovon, aby ma nekopala. Ale on je krásnučký. Nádherný koníček. Pozrite sa na mňa, jak zo mňa tečie a make-up mi drží. Mám tyr. Ahoj, Ivči. Neposunul sa ani o milimetrík. Ani o milimetrík sa mi to neposunulo. Inak dneska som vypla filtre ešte pred streamom. Je tu tuším aj vidieť, že som tie filtre vypla. Potrebujem niekoho, aby mi zobral telefón, Korničopa. OK, končíme, lebo už ideme. Čaute.